My v spoločnosti Microsoft veríme, že tak ako dnes mladá generácia detí používajú technológie vtedy, keď sa zabávajú, vtedy, keď spolu komunikujú, tak chcú, aby ich využívali aj vtedy, keď sa vzdelávajú. A keď nás oslovil Peter Pavol so myšlienkou na tento projekt, tak sme vedeli, že to je určite človek, ktorý ten projekt dokáže zrealizovať a že ovocie tohto projektu nebude slúžiť len tým žiakom v tej škole, ale vlastne učitelia z celého Slovenska sa budú môcť na jeho príklade naučiť, čo všetko môžu technológie dnes priniesť do vzdelávania. Vďaka oceňovaniu ceny VIA Bona sme dostali skvelú možnosť a príležitosť oceniť aj navrhnúť na ocenenie spoločnosť Microsoft za jej veľkú podporu a pomoc, ktorú nám ponúkla, pretože ísť na Oravu a odozdať deťom 18 notebookov a investovať do toho nielen financie, ale aj osobný čas ich zamestnanca. To si vyžaduje naozaj veľkú odvahu a zvlášť projekty, ktorý nebol ešte na Slovensku spustený. Táto spoločnosť vlastne spĺňa naše sny a túžby našich detí proste učiť sa trošku iným spôsobom a rozšíriť tie obzory, ktoré ponúka vlastne dnešná doba. Neskončilo to tým, že priniesli a odozdali balík notebookov, ale proste bola tam aj skvelá spolupráca, konkrétne s Romanom Baranovičom, ktorý bol úplne odozdaný do toho svojím srdcom a môžem povedať, že za ten rok som úplne zmenil okrem štýlu učenia aj štýl zmýšľania a takisto aj sa premenil systém vyučovania našich detí. A čo je skvelé na tom, že vďaka tejto spoločnosti sa zvýšilo asi o 100% motivácia detí učiť sa.